Pozdravujem všetkých na ďalšom FNX klube a áno, teraz sme sa od Silvestra vlastne nevideli, ale dôvod je ten, že ja sa stále neviem zbaviť tej takej už pseudochoroby, alebo jak to nazvať, pardon. Ja neviem, či to je chronická nádcha, ešte mi zostala vlastne po tom, čo som si doniesol bacila zo Škótska. Stále som unavený, aj teraz mám oči jak kapor a neviem sa toho absolútne zbaviť, proste chronická únava, ináč to nazvať neviem. No a ešte horšie je, že vlastne neviem ani spať zároveň, čiže vlastne ste unavení, ale neviete zaspať. Takže je to fakt vyčerpávajúce. No, v každom prípade asi sa to nesie v znamení ešte minulého roku. Roku, to neviem, ja som východňar, opravte ma v komentári potom. Proste ešte sa to znesie v znamení minulého roku, kde naozaj celý ten rok bol veľmi, veľmi náročný a ono to krásne vidia aj na takých štatistikách a preto si ich v rýchlosti prejdeme. No, takže štatistika obchodov. Január nám začal veľmi pekne a prvé 3 mesiace to šlo, potom som sa v apríli rozišiel, čo vlastne utrpela aj naša dynamika v rámci obchodov, teda mojich obchodov, to nie sú signály. My ideme v rámci Mika regulácie o 26, už platia natvrdo, takže viete, jak to viem, či jak to myslím, viete, ako to vie. Proste je to tak, jak to hovorím, sú to moje obchody a ja ich len zdieľam, hej, to je na vás, čo a jak, Ježiš, s týmito vecami. To bude sranda ešte písať tie komentáre. No, v každom prípade apríl bol pre mňa tvrdý a to vidno proste na konci toho apríla a nielen v tom prípade, lebo aj robotom sa úplne vtedy nezadarilo. Takže to bol naozaj, bol to celkom záder. No, v každom prípade potom sme pokračovali celkom dobre a hneď sme si ten mesiac vynahradili. Chvála Bohu, nebol až taký stratový, aj keď príjemné to samozrejme nebolo. No, v každom prípade potom sme prešli na jún, ktorý bol pre mňa celkom v pohode. Začal som úplne novú etapu akože svojej existencie, začal som vyhadzovať veľa vecí von. Nejaké smeti zostali proste preč mimo mňa, ktoré proste trebalo vyniesť už dlhší čas, lebo som nebol spokojný úplne tam, kde som bol. By the way, ešte aby maj som objavil, prečo boli len dva obchody, tak dôvod bol ten, lebo prišla skupina FNX, respektíve Club FNX, už aj ako komunita, nie len ako trading alebo nejaký ten copy sranda a podobne, lebo musím zase cenzurovať slova, lebo vieme, kde nahrávame. Dokonca aj na to je asi háklivý. No, v každom prípade proste jún bol potom už pohodička, to bolo také, že idem znova sa nabehnúť, ale prišlo celkom zrážka potom v júli, kde bolo už menej obchodov, aj keď stále som to udržal v pluse, to bolo fajn. Akože tie obchody celkovo boli fajn, len už potom sa zatvárali aj nejaké nuly. A to z dôvodu, že sme mali rodinnú silnú udalosť. A ja len tak v rýchlosti poviem, že sa zhoršil zdravotný stav členovi rodiny a ďalej k tomu hovoriť nebudem, kto vie, ten vie. No takže tým pádom sme nešli na to úplne dobre. Teda takto, hej, ono tá štatistika presne odzrkadľuje, že čo kedy som prežíval. Začiatok roka, pohoda, hej, potom, OK, trable so ženou, ktoré už vlastne sa nevyriešia nikdy. A potom to prišlo jún, pohoda, júl, august, už to zase nebolo ideálne. September, tam už sme sa trocha plašili, lebo sme potrebovali dotlačiť niektoré veci na CryptoVestibule, ktorý bude ináč v marci tento rok. Čiže choďte na www.crypto-vestibule.sk a kupujte si lístky. Bude v marci, opakujem, 14. marca, čiže nebude už v septembri, čo je veľmi dôležitá informácia, ne, že príjete v septembri a nikto tam nebude. No a to vlastne sme dotlačali niektoré veci na CryptoVestibule, čo som vlastne chcel aj uzatvoriť obchody, keďže mne sociálny stav prezentovania vždycky urobí srandu. A pritom som celkom extrovert, ale proste je iné prezentovať. Hej, keď sa postavíte pred 100 ľudí a fakt to máte plné, tak niekedy to doľahne na človeka. No, október za mňa celkom pohodička, aj keď sa tam diali také tie srandy ohľadne tých cieľ. Myslím, že v októbri prišlo ešte aj tá jedna výhražka, tak alebo to prišlo až v novembri, neviem teraz presne, ale viem, že tam opäť náš týpek z bieleho, ani toto už nechcem takto hovoriť, lebo už aj tam proste môže ísť ten algač.
Proste viete, koho myslím, hej, pomaranč, proste pomarančík. No tak tam začal vystrajať proste blúdy. No v každom prípade október za mňa ako celkom fajn, len rýchle otočky na trhu, čiže vlastne s tými pákami bolo to lepšie dávať s tou desinou. Tie trojky proste boli veľmi slabé, čiže aj vidíme, že osmička, desina padli fajn, desiatka fajn, trojka proste bol príliš dlhý obchod, bol príliš single a na to, aby to vôbec dorazilo proste niekde. Nedávali to, hej. Tá volatilita proste bola taká, no, že síce bola, ale na nižších timeframoch silná, že to išlo proste hore-dole, ale zároveň vlastne pre tie dlhšie timeframy to išlo, ale proste to zase sa naťahovalo, to bolo hnusné, slízke, nepríjemné. Potom prišiel november, kde sme začali vlastne črtať aj nové spolupráce ešte zo septembra, čiže tam vlastne prišla spolupráca s Bybit EU, ktorá zatiaľ, no venovali sme tomu viacej času, ako reálne nám to prinieslo nejakých výsledkov zatiaľ. V budúcnosti budeme ale so spoluprácou určite pokračovať, keďže je to zatiaľ najlepšia alternatíva voči európskym reguláciám, ktoré prišli a už platia, hej, ako som spomínal. Takže určite budeme ďalej pokračovať. Ale tu troška ľutujem, že som viacej času strávil na telefóne ako pri trade. Bohužiaľ, naša práca aktuálne zasahuje aj to, že som a musím byť aj manažér. Takže áno, trávim dosť času aj na stretnutiach, aj na telefóne a to je trocha také. Ja si neviem predstaviť vlastne, ja mám ešte aj robiť nejak marketing a tento rok by som to mal zapojiť, aby som proste nahrával aspoň nejak občas videa. No, ale poznám nie jedného tradera, ale konkrétne jedného myslím, ktorý je veľmi veľký na Slovensku, že mu sa presne toto stalo, že je viac influencer ako trader potom. No a to ja úplne nechcem, lebo ja sa necítim pohodlne úplne na tých sociálnych sieťach. Takto na videu, keď to točím, tak je to fajn. Hej, 30 minútové video, ja si tu požvástam, dostanem zo pár lajkov, občas dislajky a nejaké reakcie. Dobre, OK, prenesieme sa cesto, ideme ďalej. Hej, požvástáš si, povieš analýzy, vyslovíš svoj názor, predikciu, ideš ďalej. Ale že by som to mal nahrávať v štýle, že zoberiem si pred seba mobil. Ja som to už skúšal v minulosti, ale mne to nešlo proste, hej. Že nejak si nájsť to prostredie, alebo sa ukľudniť, alebo tú tému, potom nejak si to ešte strihať, mňa to fakt nebavilo. No, v každom prípade asi to budem musieť nejakým spôsobom do toho zdať a nejak si skopať ten čas, aby to fungovalo. Tak, v každom prípade som povedal rýchle zhrnutie štatistiky a je asi 7 minúta, takže OK, ideme december, tam už som mal všetkého dosť, toto mi fakt nevyšlo, hej, vyberanie silnejšej likvidity. Taká klasika, proste dostali sme stop loss, prehúplo nás to. Ja som si AVčko potom chcel otvoriť ešte raz, ale už som do konca roka fakt nechcel obchodovať, chcel som si urobiť viac menej chill, potreboval som zatvoriť a venovať sa aj iným veciam. Avax, Algo, tie sme mali ako swingové. Tam trocha ma mrzí, že som vlastne aj na videu hovoril, myslím, že okolo 10. cca, že vlastne ten trh bude 2 týždne ešte klesať a mal som si počkať na lepší nákup. Čiže vlastne ja som to vyhadzoval potom asi 1. alebo tak začiatkom roka, neviem. To je jedno, píše sa to ešte starým štatistikám. Som to vlastne vyjadzoval na nule kvôli tomu, že vlastne prišli nejaké regulácie a tým pádom som potreboval vyhodiť z starých búrs kapitál a zatiaľ ešte som to nepremiestnil, zatiaľ očakávam, že čo sa bude diať, tam som si nechal také minimum, že ak to púde, no tak OK, tak nestratím celé auto, ale len pneumatiky, no. A a to je vlastne celá štatistika, také zhrnutie. Oproti minulému roku, ja to rýchlo iba pozriem, že vlastne bolo tu 54 pozícií, 8 obchodov skončilo na nule, čo sa ráta do pozitívneho win rateu, ale nie je to úplne optimálne. 39 vlastne skončilo v pluse, kde sme dokázali získať profit, čo je vlastne win rate 87%. Potom 12, no skoro 13% vlastne sme skončili v strate. Pohyb trhu sa stal 176%, to znamená, že vlastne o 176% sa pohol trh v rámci mojich obchodov v môj prospech, čiže môj odhadovaný prospech. Ono keď si to rozkliknete, tak tu vidíte, že sú zapísané aj tie mínusy, hej, minus 6,96, tu je minus prečo tu je aj minus 6,96, to sa mi 2 razy podarilo takto trafiť, to je milé. Ale asi hej, hej, 2-krát sa mi podarilo trafiť, super.
A hej, čiže vlastne sú tam zapísané aj tie straty, že čistý percentuálny pohyb, kebyže tradujete v tomto prípade bez páky s celým kapitálom, hej, by sa to rátalo, tak by ste zhodnotili svoje portfólio o 176%. Hej, pohyb na jeden obchod v priemere tým pádom vychádza okolo 3,27% a priemerná páka, tá neviem, či je dopočítaná ešte úplne, ale rýchlo to zistíme. M66. Zistíme. Vidíte to, že kde to končí? Kde je tá páka? No, asi nie. Dobre, tak tam ešte nie je dopočítaná kompletne. Takže sekunda, dávam si pauzu, idem to rýchlo dopočítať, nech to je správne. No, takže som to prepočítal, nakoniec som zistil, že ani ten pohyb trhu nebol presný. V tomto prípade máme pohyb 183,51%. Dal som to tam dobre? Počkať, ešte pre istotu. Zdalo sa mi, že som nemal pripočítaný jeden stop loss, tento konkrétne, a že mi to zvyšilo percentá, blbosť. Dobre, teraz už je to správne. 169,5% je pohyb a 3,14 vlastne na jeden obchod, kde páka priemerná bola použitá 8,2, čo vlastne nie sú úplne bezpečné akože obchody, hej, keď to zoberete, že tá páka je v pohode celkom. No a ako som slúbil, aj keď teraz som sa troška zasekol na tom opravovaní, ale tak vy to máte vystrihnutie, vy ste v pohode, to ja som si tu zabil čas. Tak ideme na rok 24, kde to bolo akože podstatne lepšie, už iba tým, že bolo 66 pozícií, bolo iba 6 obchodov z toho na nule, 6 obchodov v strate a 54 pozícií, čiže vlastne všetky pozície roku 25 som mal v pluse vlastne predtým a win rate bol 81, respektíve celkový win rate skoro 91%. Takže, ale tu nemám dopočítané vlastne tie ďalšie štatistiky, že koľko bol pohyb trhu. Pohyb trhu sme chytili akože reálne 260%, hej, a 4% skoro bol pohyb na obchod, ale tým, že ich bolo viac, tak samozrejme bol úspešnejší. Hej, a tu aj vidno vlastne, že tu som mal viac menej celý rok psychickú pohodu a to presne by som vám povedal. Tento stop loss dokonca bol chytený a to si ešte pamätám doteraz, že ja som to už troška znásilňoval, to pepečko. A to bolo také, že ja som mal už strašne veľa win rateov v rade. Ja už neviem, koľko ich tam bolo. Ale išiel som už pokoriť svoj rekord. A už to bolo, ja neviem, či jeden alebo dva obchody predtým, aby som zlomil svoj rekord toľko, koľko mám win rateu v rade. No a hold, vtedy sa to nepodarilo, no. Ale zase mentálne ma to celkom, že som bol v pohode. Ten júl, to viem, že som bol celkom už taký rozčertený, že sa mi fakt nechcelo. Už nešlo o rekord, hej, čiže troška som chcel mať chill. A tento flash crash si pamätám, lebo to Binance v tej chvíli vlastne zmenil USDT token na ten svoj dajaký Binance divný coin a úplne som spanikaril z toho, že čo sa deje, lebo ráno som len prišiel na burzu a nič mi nepípalo, žiadny alert, ale dávno sme boli vlastne nejakom minuse. A ja som vlastne nevedel hýbať s pozíciami, ja som to vtedy riešil ešte aj s Ivom Čechmanom, vlastne čo sa mi to stalo na burze a mne išlo hýbať s pozíciami, mne išla nejaká časť odpredať absolútne a už potom, keď mi to nejak odbagovalo, že mi išlo odpredať, tak som odpredal opäť všetko a bolo mi jedno, v akej strate to je, lebo som nechcel proste prísť o financie, takže bola to aj moja chyba, že som spanikáril, ale bola to chyba Binance aj z toho dôvodu, že vlastne tam boli brutálne bugy a však kto vie, ten si to prežil so mnou, takže bola to totálna sračka, lebo ináč sa to nazvať nedá, takže potom vlastne som zatváral tie pozície rýchlo na Binance a už som začal obchodovať len čisto na Bybit, čo bola troška škoda, lebo ja som mal rád aj celkom ten Binance. Už iba kvôli tej diversifikácii, hej, že nemáte financie na jednom zdroji, teraz aktuálne to je ale jedno, lebo prechádzame na Bybit EU a uvidíme, jak to bude. Dobre, a v každom prípade 10 minút som zabil, 13 minút dokonca toto štatistikou, takže to bola fakt rýchle zhrnutie. Blahoprajem, Marek. Potom neviem, čo je u mňa pomale a to by bolo fakt na celú onu. Dobre, v každom prípade rýchlo ideme na Fear and Greed Index. Fear and Greed Index stále sa nachádza v strachu, ale neextrémnom. V každom prípade iba 2 body od toho, aby sa opäť nachádzal v extrémnom strachu. Medzičasom nám ale troška vyrástla aj pozitivita, kde to rástlo vlastne o nejakých 15-20% niektoré alty, niektoré menej. Samozrejme, Bitcoin sa dostal nad svoju rezistenciu, čo som spomínal aj v poslednom videu na Silvestra, že kto aspoň trocha vnímal a trocha počúval, gratulujem.
lebo z tohto sa dalo celkom zarobiť. No, čiže Fear and Greed Index. Skrátke, proste stále to nevyzerá úplne dobre. Teraz aj fundamentálne stránky sa opäť udiali také, že ľudí to vystraší. Na druhej strane, podľa mňa silní hráči sú ochotní ďalej investovať, čo je úplná záhada, úplne nedáva to zmysel, ale zároveň to dáva zmysel taký troška zvrátený, taký, jak keď ja neviem, akože mne to príde také, ako keby ste sa krmili z toho, čo z vás vyšlo, ale dáva to zmysel, možno ak ste veľmi hladní, ja neviem. Hovorí sa, že človek je stále len zviera, takže kto vie, čo by urobil v takejto extrémnej situácii. V každom prípade chápem, že sa na tom proste ľudia chcú nabaliť, lebo ten trend toho, že budeme zachraňovať ekonomiku do nekonečna a ešte ďalej sa proste robiť bude a pravdepodobne z toho dôvodu vedia, že tie akcie porastú minimálne na cenách, aj keď hodnotu stratia, tak je lepšie niečo držať, ako držať ten fiat, ktorý to stratí rázne, lebo podľa mňa sa tam presne bude diať to, že tá nejaká hyperinflácia v najbližších dobách príde, hej, čo myslím, povedzme, doba je rok, dva, hej, že rátajú s tým a tým pádom vlastne tie akcie sa budú musieť pretlačiť ešte vyššie. No a krypto, jasné, to nejakým spôsobom ten Bitcoin raz bude, ale tie alty by som veľmi netráfal. Hovorím, moje alty poznáte, hej, Litecoin, Dogecoin a Solana, hej, viac menej proste na ničom inom by som asi nešiel s tým, že Solana už je pre mňa tiež taká dosť riziková. A prečo Litecoin, Dogecoin, to rozprávam skoro každé video, takže to už rozoberať ďalej nebudem. V každom prípade 4. až 10. január, ten nás už nezaujíma, ideme na ďalší týždeň a toto nás zaujíma. Máme tu CPIčko, vlastne prvé také, no je to vlastne prvé vyhlásenie tohto roka, nebudeme si klamať. 2,7% v decembri celkom prekvapilo, v každom prípade nám to pomohlo. Ale uvidíme, ak to bude ďalej. Za mňa tá inflácia v januári už by mala výsť celkom v pohode, kvôli tomu, že vlastne ideme z minulého roka. Aj keď minulý rok v januári bola vlastne inaugurácia, tak sa to myslím povie. Dúfam, že to dobre vyslovujem, ak nie, no tak potom mi to píšte do komentára, ja si to rád prečítam. A dám vám like, že dobre, že takto sa to má vyslovovať. Dobre, bolo tam vlastne to, že náš pomaranč dostal funkciu, no a hneď začal vyhlasovať úplne sračky, proste. Slušne by som povedal možno fekalie, ale fakt to, čo začal, tak to boli bomby. A to som nechcel, to som takto nemyslel, ako teraz mi to v hlave prebehlo, jo, doslova. Doslova on to premenil na bomby, takže to je masaker celkom ako. Ale stále chcem Nobelovku za mier, super. Ja obdivujem týchto ľudí. Normálne, to je mentálne zmýšľanie. Dobre, v každom prípade neviem, ak by som sa choval, ja keby mám takú moc. Asi by som bol tiež troška autokrat, ale myslím si, že zase by to nebolo také hrozné. Dobre, máme tam CPIčko. Som sám zvedavý, ako vyjde a bude tam samozrejme aj Core PPI, čo je vlastne taká iná inflácia, nerozdávajú sa tam všetky zložky a je to vlastne z rámci tých firiem a podnikateľov, ak im vstúpa inflácia, hej, jak to oni vlastne cítia. Takže som zvedavý, PPIčko, ale teraz aktuálne nebude náš hlavný cieľ, keďže CPIčko už je v pohode, však vláda sa dala dokopy. No a bude tam nejaký unemployment claims, čo väčšinou už nič neznamená, keďže tento týždeň sme mali už vyhlásenia ohľadne nezamestnanosti v stredu, myslím. Tu je nejaký non-farm employment, hej, takže viac menej v stredu. No, a dnes, a teraz pozerám, že aj dnes, hej, že USA tu má ešte nejaké vlastne unemploymenty a non-farm a somarinky. Takže áno, aj dnes boli nejaké vyhlásenia, zasadne to ale trhom asi nejak nepohlo. Neviem, pozrieme sa na to, že ak je na tom SPX-ko a všetky ostatné grafy v rámci... Takto, budem sa snažiť ísť len technickú koreláciu, aby to nebolo úplne fundamentálne, lebo ten fundament je teraz troška zmetený. Teda ja som z neho troška zmetený, lebo tam sú také protichodné niektoré veci, že mne napadajú rôzne dve teórie, ako sa to dá tlačiť, ale potom mi vychádza z toho taká jedna tá idiotská, ktorá vlastne by mala vlastne fungovať fundamentálne a to je vlastne už niečo, čo som hovoril aj teraz pri tom kalendári, že vlastne prečo, že je to také, ako keby ste niečo vyprodukovali zo svojho tela von a zároveň to jedli. No na druhej strane, ale to je jediná teória, ktorá aktuálne dáva zmysel, lebo tie trhy sa proste nebudú správať úplne normálne v tomto scenári. No, takže technicky. V krátkom scenári, čo sa týka
SPX aktuálne uzatvára svoj väč, ale čo som si všimol, tak tu sa uzatvára ešte jedna priečka, čo znamená, že tu sa môže ísť vybrať likvidita, potom pád a pravdepodobne s tým, že nie je uzavretá štruktúra, nás bude čakať ešte jedno zdvihnutie. Čiže je dosť možné, že prekonáme aj hranicu 7000 a pôjdeme úplne do bláznovstva. A v tomto prípade, ak by som to bláznovstvo mal nejak omerať, tak to skúsime proste Fibonacci Extension. No a toto sa merá veľmi zle, lebo tu je vlastne ten posledný pík, ale mal by byť troška vyššie. V každom prípade ja to nastavím a toto by mal byť vlastne náš dorazový bod, čiže 7093 až 7160, úplne v pohode. A áno, väč má tendenciu robiť korekciu na tom trhu, ale v tomto prípade musím si došrubovať ten stojan, lebo normálne sa mu nechce držať. No, keď ťa posuniem vyššie, no vidíš, už vieš držať. No, v rámci tej korekcie, ktorá by tam mohla nastať, nemusí prísť hneď, hej, tak to poviem fundamentálne, alebo takto aj technicky by to malo zmysel, že by tam prišla hneď, ale keď do toho nezapájam vôbec fundament, techniku a tak ďalej a idem zo 4 hodiniek, dobre, technicky raz, dva, tri, to znamená, že jeden kopček by tam mal prísť. Ak do toho zapojím fundament, kľudne to môže streliť ešte vyššie, lebo je to fakt divotvorné. A hovorím, dávajte vždycky pozor, že rozdiel medzi cenou a hodnotou, to je vždy veľký rozdiel. Kto nevie, aký je ten rozdiel, nech mi napíše do komentára slovo, ja neviem, rozdiel. Napíšte slovo rozdiel a budem vedieť, že ďalšie video budem robiť na cenu versus hodnotu v rámci korelácií. Hej. Čiže napíšte do komentára rozdiel a máte video o tom, ako rozlišovať rozdiel medzi cenou a hodnotou. No, dobre. SPX, proste ja verím tomu, že sa troška vyklesá, ale vlastne my sme tým všetkým, čo sa teraz dialo, odignorovali viac menej túto dlhú pasáž, takže som zvedavý, kedy sa k nej vrátime, lebo ono, hej, ekonomika nezabúda, na to si pamätajte. Proste to, že tu sme nevybrali niekde likviditu, ono sa to nezabúda a príde zmena. Príde, lebo proste nikto na svojom poste nezostane väčšine. A niekto sa s týmto bordelom, ktorý sa tu stal, bude musieť vysporiadať. Hej, možno nie už v tejto časti, možno už SPX dovtedy proste príde a bude, ja neviem, na 8000. Hej, ale ten bordel si zoberie potom so sebou. Hej, že bude klesať na 4, na 3, hej. Ale nemusí už vybrať túto likviditu, ktorá tu bola na 6, na 4, na 3, hej. Tu bola na 6 a ja hovorím o 3, 4, hej. No proste, že to klesne o 50%, môže kľudne sa stať, že z 8000 pôjde, hej, pointov na 4000. Proste ekonomika si vyberá svoju daň, ale nevieme teraz presne kedy, lebo všetko sa dá tak trocha polohovať, naťahovať a samozrejme aj pričinením národných bank nejak prispôsobovať, hej. Že uvidíme, nakoľko tá ekonomika to vydrží a nakoľko vyžmýka nás, retailových ľudí, ktorí so svojím príjmom až tak veľa zrobiť nemôžeme a budeme proste doslova možno v pozícii, kde budeme, už to opakujem tretíkrát. Ja, to bude hrozné video, dajte like, pokiaľ sa vám páčia tieto moje tvrdé vyjadrenia. Alebo ja neviem ani, jak to nazvať tvrdé, to je proste, ja sa snažím byť tipný a viem, že mi to úplne nejde. No, zostáva nám už iba proste zostať nejak pozitívne naladený, lebo akože tu sa dejú strašné veci. No, dobre, a máme tu zlato, čiže ideme ešte dollar index som nepozrel, hej, čo nekričíte, ja viem, nie som live, to preto. Dollar index, jak som hovoril naposledy, že už sme na tej spodnej line, tak som rád, že sme sa troška odrazili, mali by sme postupovať smerom hore, ale nie je to v tej korelácii celkovo, ako som si myslel, takže je to troška hlbšia korekcia, čo tu prišla vlastne na dollar index. Takže ak pôjdeme úplne hore, očakával by som, že ešte to nejaké zatrasenie s tým dolárom príde, čiže nebude to úplne také krátke, ako som predpokladal, čiže ten časový rámec mi úplne nevyšiel, na druhej strane tie pohyby zatiaľ áno. No a ja jediné ešte čo dúfam, tak je to, že keď dolár príde sem, tak neurobí hneď ďalšiu korekciu, to by pre nás úplne asi nebolo dobre, lebo euro už je tak príliš drahé voči doláru. No a nejaké to vyrovnanie by bolo fajn, lebo akože áno, my vlastne teraz nakupujeme dobre z Ameriky, čiže toto je celkom fajn až na clo, ale
takto pre nás, možno keď si chcete kúpiť, ja neviem, nejaké Jordany alebo Nike, je to fajn. Ale podporujete vlastne americkú ekonomiku a tým pádom oni môžu trošička ako keby rásť, aj keď zase na úkor toho, že im klesa ten dolár, to tiež nie je úplne výhra, ale tom zase iné video. To je presne ten rozdiel medzi cenou a hodnotou. No ale potom troška stagnuje ten európsky trh kvôli tomu, že vlastne napríklad Američania mali strašne radi európske auta, hej, povedzme. To je krásny príklad. Ale teraz to európske auto bude o nich o 20% drahšie, čiže Mercedes, ktorý stal 100 000, bude stať 120 000, hej, v dolároch, ale ich výplaty tak hore nešli, čiže tam vlastne Amerika troška vykoristuje ten svoj ľudový systém, povedzme proste ľudí. Hej. Dobre, ideme ďalej na zlato. Čo sa týka zlata, tak viete, že pre mňa každé ATH zlata pre mňa znamená len to, že OK, niekde sa tvorí tá panika, niečo nie je úplne v poriadku a to je práve to, že akcie, pokiaľ aj zoberieme ako rástli, tak rástli o dosť menej ako zlato, to znamená, že väčšina trhu aj tak asi panikári. A teraz jednu vec, čo vám chcem ukázať, a to nájdem veľmi rýchlo, tak je práve to, že keď si zoberete, čo tento rok urobilo zlato, hej, a že má kapitalizáciu už 31 triliónov amerických, kde striebro vlastne sa dostal na druhé miesto a predbehlo aj Nvidiu, tak vlastne naše kovy, ktoré sa tvárili dlho ako veľmi konzervatívna investícia, predbehli absolútne všetky akcie kapitalizáciou a myslím, že za minulý rok aj s hodnotením. Takže je to celkom masaker. V každom prípade pozdravujem všetkých finančákov, ktorí mi hovorili, že ešte 2-3 roky dozadu, keď zlato stálo nejakých 1500 až 1700, že vlastne trepem blúdy, keď som hovoril, že teraz nakupovať akcie je síce fajn, ale určite do toho zaradí zlato, striebro, ale nie, lebo to sú len konzervatívne zložky. Choďte do riti. Choďte do riti, lebo ste idioti a dávate blbosti na investície. Takže tak, no. Niekedy treba počúvať aj niekoho, kto sa vyzná v grafoch a nielen číta blbosti čísla, lebo si to prečítal na Bloombergu. Takže choďte do riti znova. No. Takže toto som si povedal. Zlato, späť k zlatu. 4,5 tisíc. Čo sa týka zlata, za každým ATA, ako som hovoril, som troška skeptický kvôli tomu, že hľadám aj nejaký prúser vo svete, ktorý zatiaľ eskaluje. A s tým, čo sa stalo vlastne o veciach, ktoré sa nehovoria, lebo potom tie videá majú síce 26 minút, ale to s tým nesúvisí. To je len moje premýšľanie aktuálne. Ide o to, že potom tie videá nemajú dosahy z toho dôvodu, že poviete slovo, ktoré sa nepáči práve tejto sieti, na ktorú to dávate, hej, viete, no takže proste nie je to mierová misia, ako to bolo predtým, hej, lebo tak ropa, hej, tam není o čom, proste išlo sa určite potom, aby tam vymazali nejaký... Ty vole, akože vysvetľovať to s tým, že... Akože vážne ešte máme demokraciu, keď ja musím takto okolkovať okolo tém, aby som proste nepovedal jedno slovo, aby to proste ten YouTube nedal proste niekde do bloku. To je katastrofa. Počkajte, ja si to idem normálne premyslieť, ak to idem povedať, aby som to zrozumiteľne každému prispôsobil a vie, o čom hovorím. Nič, seriem na čísla, proste poviem to tak, jak to bolo. Hej, Job, išli oslobodiť, Venezuelu išli oslobodiť od kartelu, ktorý tam pravdepodobne pôsobí. No samozrejme vieme, že tam áno, aj nejaký taký problém je. Ja sa, čo sa týka tejto geopolitiky, úplne na to nevyznám. Viem, že ale to, čo spravila Amerika, nebolo úplne košer. A Job práve preto to vyvolalo ďalšie obavy a môže to vyvolávať ďalšie obavy, čo investorov automaticky dáva k tomu, že chce investovať viacej do konzervatívnych možností, ktoré v tomto prípade vážne už konzervatívnym nie sú. Lebo keď si pozrieme, čo to zlato robí, tak takýto graf fakt nemá ani SPX. No a uvidíme, čo s tým urobí YouTube. Nech sa poserie. Mne už to je jedno na tomto videu, fakt. Proste deje sa tu veľa blbostí a asi to treba už iba pomenovať tak, jak to je. No a keď nebudú čísla, tak sorry, no, tak nevadí. No, tak nedosiahnem limit. Čo už. Ale aj tak už netreba asi okolkovať, lebo toto už nemá zmysel.
No, takže v zlate asi toľko. Za mňa to ATH proste sa môže prekonávať do aleluja, pokiaľ sa neutrasie troška trh. Zatiaľ ale vyzerá, že sme našli aspoň nejaký ten level na 4,5, čo je psychologická hranica. Hej, lebo zlato tie psychologické hranice má proste vždycky 4, 4,5, 5, hej, a tak podobne. Má to aj Nasdaq, má to aj SPX v rámci pointov. Čiže keď to rastie, tak vždycky tam je nejaká psychologická hranica. Takže opäť povedzme, že na tých 4,5 našlo zlato nejaký svoj vrchol a tendenčne, hej, tu pravdepodobne začne robiť continue, nejaký pattern a pravdepodobne potom zase bude chcieť ísť hore. Pokiaľ nie, tak vyklesávanie by som očakával do nejakých $4,000 kľudne, lebo vlastne tam má svoju opäť druhú psychologickú hranicu, kde uvidíme, čo sa medzi tým stane. No, a ideme rýchlo na Bitcoin. Bitcoin aktuálne na 91 000, čiže prekonal svoje lokálne high, ale potom hneď klesol, respektíve prekonal ho veľmi tesne, ale prekonal, bol nad rezistenciou a stále je v rezistencii, ale nad jej spodným uzatváraním, takže v tomto prípade by som povedal, že ešte úplne s Bitcoinom nekončíme. Ja som stále zastanca toho, že ten Bitcoin by mohol proste technicky, hej, lebo opäť povedal som, že nezapájam fundament, idem v kúse doňho rýpem, ani sám pred sebou neviem dodržať úmluvu, proste nie, lebo to človeka vytáča a proste chce nejakým spôsobom potom do toho zapojiť, lebo si vždy na to spomenie. Dobre, toto ideme technicky, čisto technicky Bitcoin. Máme tu nejakú pozíciu, ktorá je síce continue down, ale zároveň tu vytvára nejaký oblúčik, kde ja si osobne myslím, že vyberanie likvidity by mohlo byť veľmi ľahké na tých 100 000. Hej, nevidím dôvod za tieto mesiace proste nevybrať tú likviditu. Podľa mňa to vidia aj veľkí hráči a nechať sa proste utlmiť ešte z likvidity decembra 24. Mi nepríde akože nejak košer, hej, proste viac by mi prišlo, kebyže fakt tých 100 000 ideme vybrať a je to proste likvidita minulého roku. No, čiže v tomto prípade by som rátal, že ešte troška vyššie môžeme ísť. No na druhej strane, pokiaľ sa z toho rezistu nerozhýbeme veľmi rýchlo, tak tu vznikne nejaký takýto wedge, alebo channel, hej, v tomto prípade skorej wedge, že by som to dal nejak takto. No a pôjdeme dole, hore a potom to bude fakt continue. Pokiaľ príde ešte nejaké FOMO na paniku, tak reálne si zoberme, že ako prudký pád bol toto. Hej, tak rovnako prudko môžeme padať znova a tým spôsobom, že ak toto bude najvyšší bod, lebo prečo ja by som chcel, aby sa zobral tá likvidita na 100 000, lebo krásne by to štruktúrálne sedelo na tých 60 000. Áno, niekto sa už bojí, že 60 000, páne Bože, na Bitcoine. Áno, je to tvrdý bear market. Áno, ja viem, Bitcoin v tom prípade by klesol o viac ako 50%, lebo v živote sa to na Bitcoine nestalo, že by klesol o viac ako 50% do svojho ATH. Hej, proste 77, je to v pohode. Hej, v tomto prípade by to bolo z ATH niekde okolo 52. Takto ja o tom hovorím len preto, lebo štrukturálne by mi to tam sedelo, pokiaľ ale nebude to vyššie ATH a že reálne vlastne toto bude continue na celý tento pad, ktorý padal, tak viete, že tá teória hovorí, že ešte raz toľko môže spraviť, tým pádom od ATH to už zrazu bude o niečo viac a nie cez 50%, bude to niekde 58%. Hej, a vyberanie likvidity na 50 000, takže preto hovorím, že z tých dlhších grafov si chcete vybrať tú likviditu vyššie, aby tam bol nejaká zastiera, nejaká stopka. No a opäť som si uvedomil, že rozprávam celkom rýchlo, aj to video má 32 minút, takže reálne keď si to spomalíte na 0,75, tak bude mať nejakých 45 minút, super. Neviem, či to pridáva YouTube ešte do zľadnutí, lebo vlastne stále je to odpozeraných 30 minút, ale keby áno, tak na 75 sa to oplatí, že ma spomalujete. No, v tomto prípade je to minimálne zatiaľ continue, len by som rád videl vyberanie aj z toho continue patternu v tej kratšom časovom hľadisku. Povedzme zvykli, keď to pôjde dole, tak z dejky by som bol za to, že by sa vybrala tá likvidita. Samozrejme, ja som príliš malý hráč na to, aby som splnil svoje sny a očakávania grafov, ja ich zatiaľ len čítam. No a moje čítanie by bolo také, že stále som viacej asi naznačený tomu, že Bitcoin môže ďalej padať z dlhodobého hľadiska, ale z krátkodobého by som chcel vidieť proste tých 102-106 000 kľudne v pohode. Možno sa tam nabere nejaké FOMO, možno prenikneme aj k tomu 117, ale tam by som veľmi už nedúfal, skôr by som už otáčal na shorty, lebo veľký hráč teraz nemá dôvod investovať v rámci Bitcoinu, lebo stále to môžeme brať troška ako niečo z technológie a tá dôvera oproti zlatu je minimálna, hej, ten market cap jednoznačne hovorí za seba. Znovu otvorí posledný list, hej, Bitcoin je 8. Ja nehovorím, že nemá dôveru, ja hovorím, že nemá takú dôveru. A keď si zoberieme celkovo akcie, tak akože ktoré z nich majú reálne dôveru, hej.
keď si pozrete Nvidiu alebo Apple alebo Google, že ako ťahali oproti celému SPX-ku a potom koľko akcií, v podstate hej, je to, že SPX-ko, hej, čiže je tam 500 akcií, ale reálne proste to funguje na 4-5 akciách, ostatné boli bordel. Hej, tak toľko k diversifikácii len cez SPX-ko. Hej, opäť pozdravujem ľudí z investičného, čo dávajú ľuďom investície a nezarobilo im to ešte ani vklad. No. Ale to mám tiež jednu smutnú historku, ale to niekedy inokedy. V každom prípade Bitcoin je rozanalizovaný. Čo sa týka analýz, tak do toho nejdem, lebo video je proste príliš dlhé. Pokiaľ sa ti video páčilo, môžeš hodiť like alebo prísť do nášho klubu, ktorý je aj zadarmo, dá sa aj kúpiť a takto. Pokiaľ sa tam pridáš, tak tam dávam už ďalšie analýzy, či na altcoiny, či na Forex a áno, riešime aj akcie, ako riešime teraz. No, takže www.fnx.sk, pridať sa do komunity na Discord, tam si vyklikaj dotazník, hej, aspoň niečo. Proste GDPR tam musíš vyklikať, či chceš, či nie. Pokiaľ ti to vadí, sorry, je to tvoj problém, nedostaneš sa predikciám. Ľudia sú tam spokojní, takže opäť je to tvoja smola. Dobre, ja končím. Ďakujem, že ste pozerali toto video a dúfam, že sa čoskoro uzdravím a budem v lepšej nálade, lebo naozaj som už tak unavený a už ma táto pochrypková, ja neviem, chronická únava vážne nebaví, takže dúfam, že sa to zlepší a ešte mám víkend na to, že by som oddychol. Čaute.